Vítam vás pri dnešnom videu, v ktorom si ukážeme, ako nainštalovať balík Microsoft Office, to znamená Word, PowerPoint, Excel, prípadne aj iné programy. Všetko s celá legálnou cestou s oficiálnymi súbormi od Microsoftu. Aby to všetko bolo prehľadné, tak si vytvoríme na ploche nový priečinok, ktorý nazveme Office balík, alebo to je úplne jedno. Ide o to, aby sme to mali prehľadné, no a s týmto súborom budeme pracovať. Následne si otvoríme prehliadač, kde vyhľadáme Office Customization Tool. Klikneme na tento odkaz, ktorý nás dostane na oficiálnu stránku Microsoftu. A tu si následne vyklikáme všetko, čo chceme mať. Prípadne musíme vyplniť aj, akú architektúru má náš operačný systém. Zväčša by to už mali byť 64-bitové operačné systémy, ale skontrolujte si to vo svojom počítači. Takže nechám 64. Následne si vyberieme, ktorú aplikáciu si chceme nainštalovať. My ideme inštalovať Office, ktorý je ešte vo verzii 24. 365 je pre online verzie, to by zrejme nefungovalo, preto zvolíme tento. Následne si vyberieme verziu, ak nemáte špecifické požiadavky, tak to necháme na latest, prípadne si môžete zvoliť aj staršiu verziu. Tu je asi najdôležitejšia časť, aby ste zbytočne neinštalovali aplikácie, o ktoré nemáte záujem. Necháme tu čisté iba PowerPoint, Word a Excel. Prípadne si môžete nainštalovať Outlook alebo aj OneNote alebo pokojne aj všetky, ale tie aplikácie ja nepoužívam, takže ich inštalovať nebudem. A nechám si tu iba tieto 3. Dosť dôležitá kolónka jazyk. V tomto kroku odporúčam nastaviť slovenčinu, prípadne jazyk, ktorý plánujete používať najčastejšie, čiže Slovak, Slovakia. Teraz máme vybrané všetky dôležité kroky a následne už iba na konci v tejto časti klikneme na tlačidlo Export a vyberieme si formát OpenXML. To nám následne vytvorí súbor, ktorý má všetky potrebné informácie, ktoré sme si teraz zaznačili. Otvorte si ho v priečinku, v stiahnutom priečinku a tento súbor môžeme vystrihnúť a prilepíme ho do súboru, ktorý sme si vytvorili na ploche. Ďalším krokom bude inštalácia Office Deployment Toolu. Klikneme na tento prvý odkaz a znova vyberieme si jazyk. Tu už taký výber nie je, ale ide iba o inštalačný súbor, takže nemusíte sa báť. Samotný Microsoft Office bude v jazyku, ktorý sme si zvolili v predchádzajúcom kroku. To nám stiahne súbor, pri ktorom si vyberieme inštalačný súbor. V tomto kroku si vyberte vlastne ten súbor, ktorý máme na ploche, ktorý sme si vytvorili práve pre účel inštalácie tohto balíka. Celý proces je mimoriadne rýchly. A následne by náš súbor mal vyzerať nejako takto. Následne celý súbor vystrihneme a prenesieme na lokálny disk C. Otvoríme daný súbor a klikneme do tejto časti, čo nám vytvorí akýsi priamy odkaz na tento priečinok a stačí ho iba kopírovať. Následne si otvoríme príkazový riadok s krátkou CMD, dôležité je ho ale otvoriť ako správca, aby inštalácia prebehla tak ako má. Potom sa potrebujeme nasmerovať na daný priečinok, ktorého cestu sme si práve skopírovali, to je s krátkou CD medzera prilepiť.
sme nastavení na daný priečinok. Následne tam potrebujeme prilepiť alebo napísať tento príkaz setup medzera lomitko configure medzera configuration XML. Tento odkaz vidíte aj teraz na obrazovke, čiže pokojne si pauznite video a daný odkaz prepíšte a enterom spustíme inštaláciu. Tá môže chvíľku trvať, závisí od vášho počítača, ale necháme Microsoft pracovať. Tak a teraz máme balík Office nainštalovaný, poďme si skontrolovať, či sa nainštalovalo to, čo sa nainštalovať malo. Skúsime vyhľadať Word, to je asi tak najdôležitejšia aplikácia. Všetko príjmeme a máme tu prázdny dokument, ktorý by mal fungovať, čiže môžeme skúsiť ešte nejaký, čo ja viem, neuložíme to, skúsime Excel. Taktiež nejaký prázdny dokument. Necháme nastavenia systému. A vyzerá to, že funguje, takže neukladáme, môžeme to vypnúť. Ďakujem vám, ak ste si pozreli toto video, dúfam, že vám pomohlo aj táto aktualizovaná verzia. Ak sa vám páčilo, tak určite dajte like, prípadne zdieľajte toto video, aby sa dostali k vašim známym, ktorí si chcú nainštalovať balík Office zadarmo. Prípadne dajte odber, aby ste nezmeškali ďalšie videá a ďalšie technické zlepšováky. Majte sa.